Zabil. Otvor kapotu, nie? Bude dymiť. Proste. Teď budeš ten vlašok opäť do piči. Rič. To je ten, čo ti auto robil? To bude nepríjemný rozhovor. Poď pod lampu, aby som ťa videl lepšie. Už mám svetlo, Dobre, ideš to dostať tak, aby si bol v svetle. Musí byť v svetle. Dobrý pán Rič, Ižinský brigál, poviem. No ja som práve teraz zaparkoval s tým svojím autom pred barákom a tá hadica musela prasknúť, lebo kurva celý ten pojebaný chladič, či čo to je do piči, sa normálne všetká voda vyšla niekam do piči stade a teraz sa mi dymí spod kapoty. Teda už asi sa nedodymilo, lebo ja neviem čo. Čo to je? Osemdesiat. Oj, kurva, no, do piče, v pondelok to doriešime. Že čo s tým? Prosím? Hej, to bolo celé opaskované, s dvomi Otvorí páskami. kapotu. Aj tak, a teraz sa asi aj prasklo, lebo to vydalo nejaký kokotný zvuk. No to už som na tom zrejme dojazdil, mám taký pocit, to treba v pondelok dať do porádku. No ja vám zavolám čo s tým, ja neviem, či s týmto autom niekam vôbec dojdem, keďže tam praskla celá tá trúba, či rúra, či čo to je, tak to musíme nejak riešiť. Zavolám vám v nedeľu po obede a dohodneme sa, čo s tým budeme robiť, dobre? Dobre, majte sa, dovidenia. Už sme zajebaní. Ideme pozrieť, že čo tam vlastne